Kostým, ktorého hrdinu hrdinky deti zbožňujú a dospeli by si ho na seba neobliekli? Batman. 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 Krásne rozbiehajúca sa muzika, je tam Batman. Batman je v tabulke. Tým, čo si radila? Frozen. Miška. Včielka Maja. Dano. Raďa fakt plachta. Každý sme mali nejakého hrdinu, však, Dano. Čo môžete i hneď kúpiť? V obchode tovar. Tovar. Áno, pýtali sme sa na tovar. Dostali sme odpoveď, že čo môžete kúpiť, môžete. Je to v našej tabulke. Tovar. Tak čo na K ako Karol vám môže skontrolovať lekár? Kosti. Kosti, všeobecne. Miška? Kozy. Kozy?